Karinka, ktorých trápi to, že nemajú zdravé nechtové lôžko. Ideme teraz zisťovať, akým spôsobom by mala vyzerať správna starostlivosť práve o nechtové lôžko a všetky dôležité informácie nám teraz poskytne pani Beata Slimáková. Vítajte v Dámskom klube, dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem. Takže mohli by sme možno začať tým zdravým nechtovým lôžkom. Od čoho všetkého závisí to zdravie? V podstate najprv si zadefinujeme, ako vyzerá zdravý nechet. Zdravý nechet má v podstate rovnomernú hrúbku po celom povrchu. Je lesklý, nie je matný, nie je rihovaný, čiže lesklý povrch a má takú veľmi jemnú priesvitnú rúžovú farbu. Áno, a od čoho všetkého závisí to, či to nechtové lôžko je naozaj zdravé? Veľakrát samozrejme dochádza aj k nejakému mechanickému poškodeniu a pomocou čistiacich prostriedkov a tak ďalej, ale veľakrát sa na nechtoch prejavujú aj rôzne srdcovo-cievne choroby, pľucne choroby a veľakrát aj podľa kvality nechtov sa dá odhaliť zdravie človeka. Preto pokiaľ človek mal vždy tie nechty v poriadku a zrazu sa začne niečo s nimi diať, je fajn sa poradiť aj s odborníkmi. Napríklad biele škvrny môžu byť spôsobené aj mechanickým poškodením, ale veľakrát dochádza aj k poruchám pečene napríklad. Alebo sú žlté škvrny, ktoré môžu spôsobovať nejaké vnútorné orgány, ale zároveň to môžu byť mykotické, čiže také plesňové ochorenia, ktoré sú na povrchu nechtu, ktoré sa dajú potom zase riešiť iným spôsobom. Tmavé škvrny môžu zase byť napríklad spôsobené nedostatočným prekysličovaním, takže tam sa môžu začať prejavovať nejaké pľucné choroby. Niekto má príliš nechty lámavé, môžu byť krehké, môžu byť práve spôsobené tým, že sú presušené, dehydrované, ale zároveň môže dochádzať aj k nejakým poruchám štítnej žľazy. A zase, keď sú nechty rihované, tedy väčšinou dochádza, že sú príliš dehydrované, ale môžu sa prejaviť zase opäť nejaké vnútorné problémy. Áno. Pani Slimáková, teraz ste vymenovali všetky tie problémy, ktoré môžu nastať, ale my takýmto problémom vieme predísť v rámci prevencie. Povedzme si teda, aká by mala byť tá správna starostlivosť a čo by nám k tomu mohlo nejakým spôsobom dopomôcť. K zdravému nechtu veľmi je dôležité zdravé nechtové lôžko, to je vlastne nechtová platnička a to, čo je potom nechtovou platničkou a potom tá kožička, ktorá sa často nazýva kutikula okolo kožičky. Koža, tá kutikula rastie k nechtu, akorát nechtík rastie, tak ťahá aj tú kožičku a dochádza práve k tomu, že koža dosť často praská a dochádza ku krvavým záderom. Kožu by sme nemali zastrihovať, lebo zase si odkrávame ten nechtový val. Áno, a to sa veľmi často deje. Takže pokiaľ ženy sú doma a nechodia do salónov na nejaké starostlivosť, tak je lepšie, keď si tie krvavé zádery zastrihávajú rovnými nožnicami, pretože tam odstrihnú naozaj len to, čo na tom nechtiku trčí. Tie oble predsa by mohli zajsť trošku hlbšie a zbytočne si ostrihnúť viac. Kožičku je dôležité zatlačať. Na zatlačanie kožičky sa používajú rôzne zmäkčujúce prípravky, aby kožička nebola taká pevná, aby sme ju ešte viac nepraskala pri zatlačaní. Takže ako prvé nanesiem takýto prípravok, takzvané zmäkčovadlo. Zmäkčovadlo. A potom sa používajú takzvané pušery. Pušery buď môžu byť takéto kovové, ktoré sú veľmi účinné a veľmi dobre sa s nimi pracuje, majú buď rôzne zahnuté hroty z jednej alebo z druhej strany, takže naozaj sa tie nechtové valy dokonale čistia. Ale pokiaľ s tým žena nevie dobre pracovať, tak si môže viac ublížiť, preto je napríklad lepšie takéto nástroje zveriť odborníkom do salónu. Pre ženy na domáce použitie sú potom skôr takéto umelohmotné alebo tieto pomarančové drievka, ktoré asi každý pozná, ale naozaj veľmi dokonale očistiť ten nechtík, aby nechtík dokonale dýchal a potom aj tá manikúra samotná lepšie drží. Áno, dobre, takže toto je takým tým prvým krokom a základom zároveň. Čo sa týka kožičky, keď už sme ju pozatlačali, tak je veľmi dôležitá taká prevencia. Ako na vlasy si dávame kondicionéry, tak v podstate aj tieto rôzne oleje, ktoré tuto máme, tak sú vlastne také kondicionéry na tie nechtiky a na tú pružnosť tej kožičky, aby nepraskala. Zase je to len od toho, čo žena uprednostňuje. Buď vôňu, alebo či má radšej kvapatka, alebo či má radšej štece, s čím sa jej lepšie pracuje. Ale je veľmi dôležité povedať, že keď si to už na kožičku naniesie, tak je fajn, keď tú kožičku zatlača smerom od tej špičky ku koreňu. Aby to neťahala, lebo tým pádom ona si predtým pozatlačala tú kožičku a potom si ju naspäť vyťahuje. Áno. Takže vždy zatlačať.
Hovorím, oleje sú skôr ako taká prevencia a väčšinou obsahujú vyživujúce zložky, vitamíny a oleje, teraz je taký argánový olej, takže argánový olej práve posilňuje aj tie nechty. Veľmi často je fajn aj vtierať tie oleje do samotného nechta. Minimálne 2-krát denne, aspoň ráno a večer. By bolo fajn, aby tá prevencia. Ale sú už napríklad, tento je v umelej hmote, môžete mať aj v kabelke. A keď máte naozaj problém, tak si to aj niekoľkokrát v priebehu dňa po umytí rúk je fajn. Áno, to je veľmi aj docela teda pracná. Ak sú až krvavé zádery, tak vtedy už olejčeky veľmi nestačia, je lepšie ísť na krémy, ktoré majú väčšinou výťažky rôzne z rastlín a zase hojivé rastlinkové účinky tým pádom. A opäť je to krém, ktorý môžete vtierať jak do kožičky, tak do nechta. Áno. A on sa vyslovene dostane až do hĺbky toho nechta? Minimálne na presušený nechet, to máte ako hydratáciu na pokožky, na pokožke. Ale samozrejme, on ide skôr do toho nechta vplyvom okolo tej kožičky a toho koreňa. Áno. Lebo tu je ten samotný nechet už vlastne zrohovateľný. To množstvo je asi individuálne. Záleží od toho, každý má tie ruky, niekto má masnejšie, niekto má suchšie, niekomu to viac praská. Áno. Takže... No a samozrejme potom sú rôzne, ak sme vymenovali, že môžu byť rôzne škvrnité nechty alebo tak najčastejším asi takým viditeľným príznakom sú mykotické nechty. To ste nám priniesli aj ktoré sú veľmi niekedy až také nevzhľadné, problémové záležitosti a na to sú potom rôzne prípravky. Už asi nie olejčeky, ani tie krémky, také protiplesňové záležitosti, ako fangasové záležitosti, ktoré obsahujú zložky antibakteriálne, protiplesňové. Dosť často sa využívajú v salónoch aj ako prevencia. Výborné je ich napríklad používať po návšteve bazénov alebo takých verejných wellness centier a tak ďalej, takže je fajn urobiť takú prevenciu a predchádzať tomu. Ono je to pomerne dosť dlhavá liečebná záležitosť pri mykozách. Môžem otvoriť? Môžete otvoriť. Je to taká hustejšia konzistencia, je to zase fajn, pokiaľ už nastane ten problém, strieknúť ráno, večer. Áno, a na ten nechtík nechať zaschnúť a lôžko. potom poutierať, čiže nemusíte to potom zmývať. Je ideálne možno takýto problematický necht, pokiaľ nanášame aj takýto prípravok, potom následne na to nalakovať? Čo mykotické nechty alebo plesňové záležitosti by nebolo dobre, keby sa zase uzatvárali či už do gelov alebo do nejakého lakovania. Je fajn, keď sa potom používajú tie prípravky na ich liečbu a nechá sa to na vzduchu, aby tým pádom je tá liečba účinnejšia. Dobre. Čo sa týka, my sme spomínali, že rôzne ryhy na nechtoch, mnohé veci je krehkosť, lámavosť nechtu, napríklad lámavé nechty môžu byť spôsobené aj poruchom štítnej žľazy. Ale lámavé nechty sú veľakrát krehké nechty, lebo sú presušené vďaka tým čistiacim prípravkom. A na to už slúžia rôzne zase kozmetické prípravky na nechty s obsahom kalcia alebo pšeničných kličkov na posilnenie rastu a na tú prevenciu, čiže kalciové zložky, pokiaľ sú nechty lámavé, keď sa štiepajú platničky, tak zase tie proteínové zložky je fajn nanášať. Ryhy na nechtoch môžu byť často spôsobené aj poškodeným mechanickým, to znamená zlým odstránením umelých nechtov alebo príliš prebrusovaním platničiek. Vtedy je fajn používať prípravky napríklad Richfiller, ktoré obsahujú biely kriedový prášok, ten vsiakne do tej ryhy a pekne vám vytvorí hladký povrch pre ďalšiu manikúru a jej trvácnosť. Takže to je taký podkladový lák? Taký podkladový lák na to, aby naozaj sa vytvoril dokonale hladký povrch. Veľakrát dochádza aj k tomu, že ľudia si príliš hryzú zase napríklad nechty. Tie nechtiky si hryzú až skoro do krvi, nie len, že si okusujú kožičku, ale obhryzajú aj nechty a dochádza až k bolestivým, niekedy sú schopní zhryzť skoro celý nechtik. Tak existuje prípravok zase proti ohryzaniu nechtom. Tento prípravok obsahuje zložky, ktoré sú pomerne horké a štiplavé. Ten jazyk naozaj, keď do toho či dieťa, alebo aj dospelý ako prevenciu zahryzne, tak veľakrát ten jazyk až tak trpne a nie je to veľmi príjemné. Takže sú rôzne záležitosti, ktoré sa dajú, pokiaľ je to naozaj len kozmetický problém, pokiaľ to nie je niekde znútra. Pokiaľ to nejde znútra. Potom v podstate okrem
tých plesňových a proti ohryzení sme vravili tie spevňujúce prípravky. Veľmi napríklad dobrým, keď sa štiepu platničky a zároveň sú nechtiky lámavé, je prípravok s kevlarovým vláknom. Aké je to vlákno? Kevlarové vlákno je najtvrdšie vlákno, ktoré dnes vymysleli, dáva sa do stavby na mosty alebo do VS, ktoré používajú A toto vlákno si nanášame my na nechty. Áno, a treba to nanášať štýlom tak, že vlastne sa natrie na nechtovú platničku smerom takto a zároveň takto. Tým pádom to kevlarové vlákno vytvorí akoby takú mriežku. Takže vám nielen, že pospája nechtové platničky, ale zároveň ten nechtík dokonale zapečatí a naozaj, pokiaľ sú tie nechty veľmi jemné, oslabené a lámavé, práve po odstránení umelých nechtov. Dobre. Myslím si, že sme vymenovali všetko, čo sme mali. V podstate áno. Áno, milé dámy, tak presne takto by mala vyzerať taká ideálna starostlivosť o nechtové lôžko. Vyzerá to možno na prvý pohľad a na prvé počutie komplikované, ale nie je to vôbec tak, pokiaľ dostaneme nejaký návyk a dostaneme sa do toho. Možno je fajn, aby tie ženy, keď už nechcú chodiť do salónov, že majú pocit, že by chceli si tu sa manikúru robiť doma, aspoň sa ísť poradiť, ak sa správne stará. Áno, ale vy ste nám ponúkli veľmi cenné rady, za čo vám veľmi pekne ďakujeme a v tejto chvíli ideme pripravovať druhý recept.